Stalo sa vám už niekedy, že ste večer poctivo poliali celú záhradu a na druhý deň na obed už rastliny opäť zúfalo sťahovali listy k zemi? Čo ak by som vám povedal, že robíme jednu obrovskú chybu? A čo ak existuje spôsob, ako vypestovať obrovskú úrodu zeleniny bez toho, aby ste museli celú sezónu čo i len raz zapnúť hadicu s vodou? Dnes vám ukážem niečo naozaj neuveriteľné. Odhalíme si starý nemecký záhradkársky trik, ktorý obracia všetky moderné pravidlá pestovania úplne na ruby. Znie to paradoxne, ale kľúčom k najvlhkejšej a najúrodnejšej pôde je zakopať do zeme niečo, čo väčšina z nás bežne vyhadzuje alebo pálime. V tomto videu odhalíme tajomstvo, ktoré vám nielen ušetrí stovky hodín driny, ale urobí vašu záhradu odolnou voči najväčším suchám. Ste pripravení zahodiť krhly do kúta, alebo si myslíte, že bez každodenného polievania to proste nejde? Napíšte mi váš názor do komentárov hneď teraz a poďme sa na to spoločne pozrieť. Aby sme pochopili túto genialitu, musíme sa vrátiť o niekoľko storočí späť hlboko do lesov strednej Európy a Nemecka. Ľudia vtedy nemali umelé hnojivá ani automatické zavlažovacie systémy, museli sa spoliehať na to, čo videli v prírode. A tak vznikla metóda, ktorú dnes vo svete poznáme pod nemeckým slovom Hügelkultur. V doslovnom preklade to znamená kopcová kultúra. Nejde o žiadny moderný výmysel z internetu. Je to starodávna technika vytvárania vyvýšených záhonov, ktoré sú postavené na základoch z rozkladajúceho sa dreva a organického materiálu. Títo starí hospodári si všimli, že na dne lesa, kde padne starý strom a pomaly hnie, je pôda vždy neuveriteľne bohatá, čierna a hlavne vlhká. Rozhodli sa teda tento prírodný proces skopírovať a priniesť si ho priamo k svojim domom. Vytvorili systém, ktorý dokonale napodobňuje to najlepšie z lesného ekosystému. Takže poďme si to rozobrať na drobné a pozrime sa, čo sa vlastne skrýva pod povrchom. Predstavte si bežný vyvýšený záhon, aký vidíte v takmer každej modernej záhrade. Zvyčajne je to len drevená ohrada naplnená drahou zeminou, ktorá vyschne hneď, ako na ňu zasvieti letné slnko. Ale táto nemecká metóda funguje úplne inak. Vytvára niečo, čo by sme mohli nazvať živým dýchajúcim kopcom. Namiesto plochej zeme budujete obrovskú kopu, ktorá vo svojom vnútri ukrýva jedno obrovské tajomstvo. Tým tajomstvom je drevo. Áno, počujete správne. Kľúčom k tomu, aby ste už nikdy nemuseli stáť v záhrade s hadicou v ruke, je obyčajné mŕtve drevo zakopané hlboko v zemi. Predstavte si, ako to funguje v hustom lese. Nikto tam nechodí s krhlou a predsa sú stromy a rastliny nádherne zelené aj počas dlhého obdobia bez dažďa. Prečo je to tak? Pretože na dne lesa ležia staré popadané kmene, ktoré sa pomaly rozkladajú. Príroda si vytvorila svoj vlastný dokonalý systém na zadržiavanie vlhkosti a my sa ho teraz naučíme skopírovať priamo do vašej záhrady. Tento prvý krok mení úplne všetko, čo ste si doteraz mysleli o príprave pôdy pre zeleninu. Teraz sa možno pýtate, aké drevo by to malo byť. Tu prichádza na rad ďalší dôležitý detail. Odpoveďou je staré, hnijúce a práchniviejúce drevo. Mnohí záhradkári robia tú chybu, že sa snažia mať svoju záhradu dokonale upratanú. Každý starý konár okamžite spália alebo odvezú na smetisko. To je však obrovská chyba. Práve tieto staré kmene a hrubé konáre sú skutočným zlatom. Ak máte na dvore na poli zhnitý peň, vyhrali ste v záhradkárskej lotérii. Aby ste si to vedeli lepšie predstaviť, urobme si malý pokus. Ak vezmete čerstvý, tvrdý kus dreva a polejete ho vodou, voda po ňom jednoducho stečie. Ale čo sa stane, keď vezmete staré drevo, ktoré už začali rozkladať huby a mikroorganizmy? Pôsobí presne ako obrovská prírodná špongia. Keď na takýto práchnivý kmeň naprší, nasaje do seba neuveriteľné množstvo vody. A práve túto obrovskú drevenú špongiu my umiestnime na samé dno nášho nového záhonu. Bude tam fungovať ako tajný podzemný rezervoár na vodu. Keď už máme ten správny základ z dreva, musíme vedieť, ako pokračovať ďalej. Samotné drevo totiž na pestovanie nestačí. Musíme použiť tzv. Techniku vrstvenia, ktorá veľmi pripomína pečenie talianskych lasaní. Priamo na staré hrubé kmene začneme ukladať tenšie konáre a vetvičky, aby sme vyplnili veľké medzery. A potom prichádza tá najdôležitejšia časť, kde miešame uhlík a dusík. Na drevo naložíme vrstvu pokosenej trávy, zhnitých jabôk alebo kuchynského kompostu. Toto je naša dusíkatá zložka. Na to pridáme suché lístie, slamu alebo kartón
čo predstavuje uhlík. Tieto vrstvy striedame, kým nevytvoríme poriadnu kopu. Úplne navrch potom nasypeme kvalitnú zeminu a kompost, do ktorého budeme priamo sadiť naše rastliny. Skvelým príkladom z praxe je, že pri budovaní tohto záhonu vlastne zrecyklujete úplne všetok biologický odpad z vašej záhrady za celý uplynulý rok. Nič nevyhadzujete, všetko ukladáte do tohto čarovného kopca. Vytvárate tak dokonalú výživnú bombu pre vaše budúce rastliny. Možno si teraz hovoríte, prečo musíme z toho robiť kopec a nenecháme to radšej zarovno so zemou. Je v tom čistá matematika a trocha jednoduchej fyziky. Tvar samotného záhonu je totiž absolútne kľúčový pre jeho úspech. Ak máte vo svojej záhrade 1 meter štvorcový rovnej plochy, môžete naň zasadiť len obmedzený počet rastlín. Ale ak na tom istom metri štvorcovom postavíte kopec, ktorý má strmé steny vysoké napríklad 1 meter, vaša plocha na sadenie sa zrazu takmer zdvojnásobí. Získate oveľa viac priestoru na úrodu na rovnakom kúsku pozemku. Okrem toho, tvar kopca má obrovský vplyv na to, ako na rastliny dopadá slnko. Na strmom svahu slnečné lúče dopadajú v oveľa lepšom uhle, čo znamená, že pôda sa na jar rýchlejšie zohreje. Predstavte si solárne panely na streche domu. Tiež ich nedávame ležať rovno, ale nakláňame ich k slnku. Náš kopec funguje presne ako taký prírodný solárny panel, ktorý zachytáva maximum energie pre našu zeleninu. A teraz sa dostávame k tomu najväčšiemu zázraku, k sľubovanej úspore vody. Poďme sa pozrieť, že čo sa deje vo vnútri kopca počas roka. Na jar, keď sa topí sneh a prichádzajú výdatné dažde, voda zvyčajne zo záhrady rýchlo odtečie. Ale náš záhon funguje inak. Voda presakuje cez vrstvy hliny a kompostu až dole k starému drevu. Naša podzemná drevená špongia sa napije na prasknutie. Zadrží v sebe stovky litrov vody. Potom príde horúce a suché leto. Okolitá pôda v bežnej záhrade stvrdne na kameň. Ale na našom kopci sa deje niečo úžasné. Rastliny, ktoré sme zasadili na vrch, začnú cítiť sucho a pud seba záchovy ich prinúti ťahať korene hlbšie a hlbšie do zeme. Cítia totiž vlhkosť, ktorá sála z dreva na dne. Korene sa nakoniec doslova obmotajú okolo mokrých kmeňov a pijú z nich vodu aj počas tých najhorúcejších dní v auguste. Toto úplne vyvracia mýtus, že každá zelenina potrebuje neustále povrchové zalievanie. Práve naopak, my ich učíme hľadať si vodu tam, kde je jej vždy dostatok. Ale zadržiavanie vody nie je jediný trik, ktorý tento systém ovláda. Vo vnútri kopca sa odohráva ešte jeden fascinujúci proces. Keď do zeme zakopete toľko organického materiálu, začne sa pomaly rozkladať. A každý záhradkár, ktorý niekedy mal kompost, vie, čo rozklad prináša. Prináša teplo. Náš kopec sa vďaka miliardám pracujúcich baktérií a mikroorganizmov správa ako obrovský vnútorný radiátor. Teplota vo vnútri záhonu je o niekoľko stupňov vyššia ako okolitá zem. Pre vás to znamená jednu obrovskú výhodu. Zatiaľ čo vaši susedia ešte len smutne pozerajú na zmrznutú zem a čakajú, kedy budú môcť niečo zasiať, váš záhon je už zohriatý a pripravený. Môžete začať pestovať o 2 až 3 týždne skôr ako ostatní. Predstavte si, že si na jar na svoj pozemok nainštalujete bezplatné podlahové kúrenie. Presne takúto službu vám urobí hnijúce drevo a kompost vo vnútri nášho nemeckého záhonu. Určite sa pýtate, ako dlho takýto systém vôbec vydrží fungovať. Kedy bude treba doň znova pridať hnojivo? A tu prichádza ďalšie obrovské prekvapenie. Bežnú záhradu musíte každý jeden rok poctivo hnojiť, inak z nej vyťahnete všetky živiny a pôda zostane mŕtva. Náš drevený kopec je však navrhnutý tak, aby sa krmil úplne sám. A to nie rok alebo 2. Dobre postavený systém dokáže uvoľňovať živiny úžasných 10 až 20 rokov. Áno, počujete správne. 2 desaťročia. Ako sa ten hrubý kmeň na dne postupne rozpadá, mení sa na dokonalý, na živiny bohatý humus. Tento proces je veľmi pomalý, takže rastliny dostávajú prísun potravy postupne, presne tak, ako to potrebujú. Nemusíte kupovať žiadne drahé tekuté hnojivá, ani granuláty v plastových obaloch. Príroda má svoj vlastný časovač. Veľké kmene sa rozpadajú dlho, menšie konáre rýchlejšie. Tým sa zabezpečí nepretržitý a vyvážený kolobeh výživy pre všetko, čo tam zasadíte. Je však dôležité, aby sme na tomto mieste vyvrátili jeden veľmi častý a rozšírený mýtus. Mnoho skeptikov vás bude odrádzať s tým, že drevo v pôde je zlé. Budú tvrdiť, že pri svojom rozklade drevo kradne z okolitej pôdy dusík a vaše rastliny budú kvôli tomu žlté a slabé. Majú pravdu. Ale len čiastočne.
Ak by ste zmiešali čerstvé piliny priamo s vrchnou zeminou, naozaj by došlo k strate dusíka. Ale v našom systéme je drevo hlboko na spodku a my ho obalíme hrubou vrstvou dusíkatých materiálov, ako je napríklad čerstvá pokosená tráva, ktorú sme spomínali v kroku s vrstvením. Tým sa vytvorí dokonalá rovnováha. Drevo si vezme dusík z trávy na svoj rozklad a vôbec ho neberie z vrchnej vrstvy pôdy, kde rastú korene našej mladej zeleniny. Takže namiesto problému sme z tohto procesu spravili našu najväčšiu zbraň. Je úžasné, ako sa dá prírodný handicap premeniť na dokonalú výhodu, ak viete, ako na to. Keď už máme ten náš kopec postavený, musíme premýšľať strategicky o tom, čo kam zasadíme. Náš záhon totiž nie je všade rovnaký. Vytvára tzv. Mikroklimatické zóny. Vrch kopca, na ktorý celý deň praží slnko a z ktorého voda rýchlejšie steká nadol, bude vždy o niečo suchší a teplejší. Toto je úplne ideálne miesto pre rastliny, ktoré milujú slnko a neznášajú stáť vo vode. Hovorím o paradajkách, paprikách alebo stredomorských bylinkách. Na druhej strane, úplne na spodku kopca, kde sa zadržiava najviac vlhkosti a kde je počas dňa trochu viac tieňa, vytvoríme vlhkú zónu. Tam sa bude nesmierne dariť uhorkám, cuketám, tekviciam alebo šalátom. Krásnym príkladom je, keď na spodok nasadíte tekvicu. Jej obrovské listy budú časom rásť smerom nahor po kopci, čím zatienia pôdu a pomôžu v nej udržať ešte viac vlhkostí. Takto na jednom jedinom záhone môžete úspešne pestovať druhy zeleniny, ktoré by inak vedľa seba v bežnej záhrade nikdy nemohli rásť. Nakoniec sa musíme pozrieť na to, ako sa tento náš výtvor bude správať v priebehu času. Ak si myslíte, že ten kopec zostane rovnako vysoký navždy, musím vás vyviesť z omylu. Príroda neustále pracuje. S tým, ako sa drevo vo vnútri rozkladá, mení sa na prach a prepadá sa do seba. Celý váš obrovský záhon bude pomaly, z roka na rok, klesať a sadať si. Na začiatku to mohol byť kopec vysoký až po váš pás, no po 5 rokoch z neho bude už len mierny a nenápadný kopček. Ale to nie je dôvod na paniku. Naopak, je to dôkaz toho, že systém funguje absolútne dokonale. To, čo zostane pod povrchom potom, ako si záhon úplne sadne, je tá najčernejšia, najľahšia a najvoňavejšia lesná pôda, akú ste kedy v rukách držali. Je to ultimátna odmena za to, že ste na začiatku odviedli kúsok ťažkej práce s drevom. Vytvorili ste kúsok skutočného lesného zázraku priamo u vás na dvore, ktorý vám bude slúžiť neskutočne dlho. Tu prichádza ten najväčší zlom v našom chápaní záhradkárčenia. Celý život nás učili, že krásna záhrada si vyžaduje každodennú drinu, neustále kupovanie chémie a litre vody. Ale pravda je taká, že ten najlepší záhradkár na svete je samotná príroda. Tým, že do zeme zakopete obyčajné staré drevo, neurobíte len vyvýšený záhon. Vytvoríte trvalo udržateľný, samozavlažovací a samovyhrievací systém, ktorý vám bude prinášať radosť a úrodu 10 až 20 rokov s úplným minimum vašej snahy. Zhrňme si to. Nanosíte drevo, poskladáte vrstvy ako lazanie a príroda sa už o zvyšok postará za vás. Ak vám toto video otvorilo oči a ukázalo nový pohľad na to, ako funguje pôda, určite nám dajte like a kliknite na odber, aby sme vám mohli priniesť ďalšie skryté tajomstvá šikovných záhradkárov. A nezabudnite mi do komentárov napísať odpoveď na moju otázku. Vyskúšali ste už niekedy zakopať drevo do zeme vo vašej záhrade? Alebo sa na to chystáte až po zhliadnutí tohto videa? Teším sa na všetky vaše postrehy a nápady. Ďakujem vám za pozornosť a prajem vám úspešné pestovanie bez starostí.